je to tvrdý boj, lebo tohoto semifinálneho súboja vyjde jeden, ktorý pôjde ďalej do úplného finále. Jeden jediný pôjde do úplného finále z tejto štvorice. Toto ide. Zelená behonca, červená, strieborná alebo kombinovaná. Čo myslíte? Červená? Zelená? Zelená. Strieborná? Modro-strieborná? Jirka na Peťa. Čakáme na jednej z toho, sa nechce spadnúť. Strieborná stojí ako soka. Strieborná šipka. Ale zrazu nečakáme, strieborná chytá balans. Dobre. Ale keď pozorujú, že na to najlepšie, tak prvá opúšťa. Nádej na finále. Ďakujeme za účasť. Môžeme si to jedno. Modro strieborná sa ešte drží. Tak ktorá z tejto trojice? Čakajte teraz. Modrá padá. Zelená alebo červená? Červená. Ešte raz.